Ďalšia novinka, ktorej som opäť neodolal z úvodu, je kompaktná 40V reťazová píla Parkside Performance pre odvetvovanie konárov do priemeru 28,5 cm a obvodovou rýchlosťou reťaze až 16 metrov za sekundu. Jej cena je myslím, že priateľná, niekde okolo 100 eur a ja to ďalej nebudem zdržovať. Poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. V balení nájdeme užívateľský manuál, 180 ml biooleja pre automatické mazanie reťaze, a samotnú reťazovú pílu Parkside Performance s ochranným krytom. Štítok s upozornením o funkčnosti kontroly spätného rázu. Samozrejmosťou je ochranný kryt, lišty a reťaze, ktorý je vyhotovený z mäkších, ale za to celkom pružných plastov. Dizajn reťazovej píly Parkside v sérii Performance je podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni. Rovnako dobré je na tom spracovanie, kde plasty na každom mieste spoja doliehajú absolútne perfektne, čo zaručuje pevnosť a aj tuosť konštrukcie stroja. Je to ergonomicky veľmi dobre spracovaný stroj s nízkou hmotnosťou pre držanie v horizontálnej, ale aj vertikálnej polohe pre vypilovanie. Hmotnosť bez akumulátorov 2,6 kg, čo urobí naozaj predurčenú na odvetvovanie, napríklad kľudne aj v korunách stromov. Zo spodu nájdeme ergonomicky umiestnený háčik, ktorý sa dá polohovať, čo je fajn pre pílčíka, ak je napríklad v korune stromov, zavesí pílu cez popruh alebo kdesi v garáži. Odvetranie výkonného brašle z motora zo spodnej strany, vyfukuje vzduch von a studený naťahuje pri pätici akumulátorov. Vzadu nájdeme päticu pre dva 20V akumulátory X20V tým. Je potrebné použiť rovnakej kapacity a aj rovnakého typu. Výrobca 12Ah batérie softvérovo blokuje, čo je podľa môjho názoru trošku škoda, ale určite by to bol ergonomický nezmysel, pretože by stúpla hmotnosť. Z bočnej strany plastové madlo pre držanie v horizontálnej a vertikálnej polohe. Tlačítko akcelerácie výkonného brašle z motora s možnosťou uzamknutia proti náhodnému spusteniu. Ovládací panel s tlačítkom zapnutia. LED signalizácia stavu nabitia akumulátora pre každý zvlášť v 3 leveloch, tlačítko pre zmenu rýchlosti 13 metrov za sekundu, na dvojke 16 metrov za sekundu a v režime Expert maximum 7200 otáčok, taktiež funkcia proti spätnému rázu, s LED signalizáciou, ale bohužiaľ bez zvukovej signalizácie. Logo výkonného brašle z motora a 5-zubý kovový drapák, ktorého bohužiaľ spodný zub nie je formovaný do rádiusu. Transparentná nádrž s objemom 190 ml pre olej na automatické mazanie reťaze. Prietok oleja sa bohužiaľ nedá nastaviť manuálne. Veko s beznástrojovým systémom pre otváranie nádrže. Pre dlhšiu životnosť čerpadla určite odporúčam používať kvalitné oleje. Ak použiješ bioolej, neskladuj ho dlho a hlavne ho nenechaj v nádrži. Beznástrojový systém demontáže bočného krytu, beznástrojový systém šponovania reťaze, kde sú piktogramy o smere napínania a taktiež piktogram o smere montáže zubu reťaze. Bočný kryt je celoplastový, z vnútornej strany je závit na uchytenie a excentrický kovový prvok pre napínanie reťaze. Osadenie pre lištu vyzerá veľmi kvalitne, vyrobené zo zliatiny hliníka. Otvor pre uchytenie cez bočný kryt, ktorej skrutka sa nachádza priamo na bočnom kryte. Tu máme teda iba závit, gumové tesnenie pre utesnenie mazacieho otvoru pre automatické mazanie reťaze
a pohon pre reťaz 3/8 s drážkou 1,1 mm a je tam vidieť ložisko pre vyústenie na osy motora. 35 cm dlhá lišta Parkside Performance pre rez dlhý maximum 28,5 cm. Osadený je kovový prvok pre excentrické šponovanie reťaze. Lištu je počas používania potrebné otáčať na opačnú stranu kvôli rovnomernému opotrebeniu, preto je maznica aj na opačnej strane, v tom prípade ale plechový prvok musíš otočiť na opačnú stranu. Vodiaca drážka je 1,1 mm, spredu nájdeme 7 zubov pre vedenie reťaze s maznicou. Použitá je štandardná 3/8 reťaz s ostrením zubu do rádiusu počet rezných zubov 23 a vodiacich 46 pre drážku 1,1 mm. Je to štandardná reťaz s delením 3/8. Hmotnosť reťazovky bez akumulátorov a plnou nádržou mazacieho oleja je veľmi kompaktných 2800 gramov. S batériami Performance 4 Ah je to rovných kompaktných 4000 gramov. Dvakrát batéria 8 Ah Performance stále kompaktných 4700 gramov. Ak by softvérovo 12 Ah neboli zablokované, hmotnosť je tu 5800 gramov, čo už podľa môjho názoru naozaj táto hmotnosť je na malú kompaktnú pílu naozaj veľa. Mohol si sledovať vyústenie mazacieho oleja a po zmene režimu na Expert sú maximálne otáčky vyššie. A pri meraní sú o niečo nižšie ako výrobca uvádza na štítku. Hlučnosť reťazovej píly bez zaťaženia a predmontovanej lišty s reťazou. Je veľmi priateľná a na tele nie sú cítiť žiadne vibrácie. Do ďalšieho dňa reťazovku nechám uloženú na čistom kartone s plnou nádržou mazacieho oleja, aby sa zistil prípadný únik. Do ďalšieho dňa píla ostala uložená na kartone, aby sa zistila prípadná netesnosť nádrže mazacieho oleja. Je vidieť iba jemnú škvrnu, ktorá mohla stiecť z reťaze. Čo sa týka použitia a blokovanie 12 Ah batérií, premýšľal som, prečo to výrobca softvérovo zablokoval. Jednoducho pílu nespustíš, aj keď ju zapneš, chceš začať píliť, svietia dve ledky na oranžovo. Takže pílu nezapneš. Je to hlavne z toho dôvodu, že píla je vlastne jednoručný stroj. Ak by si náhodou pílil jednou rukou týmto spôsobom, môžeš dostať spätný ráz a tu sa nepočíta s obojručným držaním stroja v každých podmienok. Takže ak by si dostal spätný ráz, píla by sa mohla gravitačne jednoducho prekloniť kvôli hmotnosti a tým by bolo veľké nebezpečenstvo úrazu. Takže zrejme výrobca myslel aj na takýto detail, ktorý by mohol byť fatálny. Pozrieme sa aj na mazanie. Mazanie sa mi zdá byť o niečo slabšie a aj nábeh mazania je pomalší, je ale vidieť jemnučké rozprašovanie.
zapašovanie. Pozrieme sa aj na hlučnosť druhej rýchlosti. Tá je podľa môjho názoru priateľná, pretože výrobca uvádza na štítku až 100 dB. Spínač ovládania výkonného branšle z motora. Nemá žiadne plynulé dávkovanie po zatlačení. Ide vždy na maximum. Rozbeh trvá zhruba 1,5 sekundy, čo je celkom priateľné. Oneskorené zastavenie reťaze je do 2 sekúnd, čo je určite fajn. A samozrejme je vybavená kontrolou proti spätnému rázu. Začínam rezať suché stavebné rezivo rôznych rozmerov. Od začiatku budem vykonávať test efektivity jedného nabitia 8 Ah batérií, taktiež výkon porovnáme na rôznych batériách. Samozrejme som zvedavý aj na reznú rýchlosť a rozdiely prvého a druhého režimu, kde je 13 a 16 metrov za sekundu. Režim 2 ale funguje tak, že si automaticky zvýši otáčky, ak zíde do rezu. No a režim Expert, ktorý sa aktivuje cez aplikáciu, tam idú vždy otáčky na maximum 7200 podľa výrobcu. Takže poďme na to.
Šikovná odvetvovacia reťazová píla nemá problém prerezať tvrdé palivové drevo aj o priemere 28 cm. Tu si mohol vidieť už aj jedenkrát zastavenie. Pri takej tuhšej manipulácii sa samozrejme v reze dokáže zastaviť. Čo sa týka odvodu pilín, ten sa absolútne neupcháva, piliny vyhadzuje pekne, tie sú pekné, sypké aj na tvrdom dreve. Manipulácia je s ňou dosť dobrá, píla je ľahučká a má podľa môjho názoru dostatočný výkon. V batérii nám ešte zostáva nejaká tá kapacita, s ktorou dokončíme efektivitu. Ďalšie zastavenie. A považujem to za konečnú, viac to trápiť nebudem. Myslím, že celkom solidný výkon na jedno nabitie 2 8Ah batérií. Z efektivity jedného nabitia 2 8Ah batérií je to všetko. Mohol si sledovať kombináciu rezov a aj porovnanie rýchlosti tvrdé palivové drevo a aj mäkké stavebné rezivo, kde dokázala narezať množstvo odrezkov, ktoré si mohol vidieť hore v grafike, no a taktiež si dokázala bez problému poradiť s priemerom, aký výrobca uvádza, nad 28,5 cm. Výkon má podľa môjho názoru dostatočný, robí sa s ňou dobre, je to fajn pílka, ale viac určená nie na nepretržité delenie palivového dreva, ale skôr na práce v záhrade. Výkonu má teda naozaj na rozdávanie, robí sa s ňou dobre. Čo sa týka šponovania reťaze, až na teraz záver by bolo dobre jemne došponovať reťazku. Myslím, že to napínanie funguje dosť dobre, nie je to zlé. A čo sa týka oleja, tu ešte vidieť nejaký ten zbytkový olej v nádrži je, takže platí jedno nabitie batérií a znova doliatie oleja, aby píla ostala vždycky mazať. Pozrieme sa na mazanie. Kde je vidieť, že reťazová píla maže aj po nepretržitom používaní celkom slušne. Tak a máme tu záver recenzie na šikovnú a kompaktnú prerezávaciu pílu Parkside Performance, ktorá má dostatok výkonu na prerezanie mäkkého, ale aj tvrdého palivového dreva rôznych priemerov. Mohol si vidieť porovnanie na rôznych batériách, taktiež musím pochváliť výrobcom odstavenie použitia 12Ah batérií, pretože som premýšľal nad tým, prečo to vlastne výrobca urobil. Je to práve kvôli ergonomii. Píle najviac svedčí použitie so 4Ah batériami Performance, kde má 4 kg. Ak použiješ 12,
Hmotnosť narastie na takmer 6 kg, ergonomicky sa teda prekláňa smerom reťaz ku obsluhe. Ak pracuješ jednou rukou, môže dojsť k úrazu, pretože ak robíš jednou rukou, nemáš pod kontrolou ochranu proti spätnému rázu. Práve z tohto dôvodu si myslím, že výrobca odstavil 12 Ah batérie a ak je to tak, určite chválim nad premýšľaním, nad konštrukciou a používaním stroja od výrobcu. No a čo by som pilke mohol vytknúť je vlastne, že sa výkonný brushless motor vypínal so 4 Ah batériami. No a taktiež, že na druhej rýchlosti nabieha na nižšie otáčky, ak vôjde pila do zaťaženia, automaticky si ich zvýši. Tu som očakával maximálne otáčky na dvojke, je to možné dosiahnuť pomocou režimu Expert. Tu ale musím povedať, že ak píla sa automaticky vypne, ak sa nepoužíva nejakých 5 minút, režim Expert musíš opakovane navoliť cez aplikáciu Lidl Home. Takže to je to jediné, čo by som píle vytkol. Zľavový kód nájdeš dole v popise pod videom na lidl.sk a odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!